Ahojte ľudia, dneska ideme prebrať maminu kozmetiku. Najprv vám ju všetku ukážem, potom si s ňou spravím make-up. Keďže moja mama má tmavšie odtiene, ako mám ja pleť, tak tu mám aj korektor, aby som zjemnila odtiene make-upov. Dobre, mám Pharmacy make-up na obočie. Potom tu má jeden druhý šteček, tento od Pharmacy, tento nemá napísané, že odkiaľ je. A aj takýto šteček od Pharmacy, potom tu má maskaru od Pharmacy, má tu Sky High, má tu BBCčko od Pharmacy, má tu tento tu make-up, má tu púder číslo 1, púder číslo 2 od Pharmacy, má tu niečo takéto. Inak dostanem kozmetiku aj od mojej babky, tak bude aj video s tým. Potom tu má lip liner, má tu linku od Gabriely Salvete, má tu od Miss Sporty niečo na pery, červené, má tu lesky na pery od Miss Sporty, má tu od nejakej Mark ďalší lesk, má tu od Miss Sporty ďalší lesk. Moja mama je inak posunutá značkami Pharmacy a Miss Sporty. Potom od Essence tu má toto som jej darovala ja. Má tu od Oriflame niečo takéto. Má tu ďalšiu linku od Pharmacy, má tu ďalší nejaký lip product, inak mama má strašne ráda tieto produkty v tejto tu konzistencii. Má tu lesk od Pharmacy, má tu nejaký ďalší lesk od Miss Sporty, má tu niečo na obočko, má tu nejaký rúž, má tu posledný rúž od značky Rimmel. Takže tak, začala by som s make-upom, takže ako prvé dám si túto Maybelline a tu si dám to BBCčko. Všetky idem miešať s korektorom, pretože sú strašne tmavé. A dám si prvé teda to BBCčko. Aj keď tento tu je trošku bledší ako ten Maybelline, ale ja som strašne bledá proste. Viete, on Rudy není zlý chlapec, len on nemá rád, keď rozvazujú ty. No, No, rozumiem. Čo? Konvencie? A chlapci, ako sa vám darí? Počkaj, už končíme ešte posledné úpravy. Odpajči si, Kristofko. Ak sa mi to bude zdať stále moc tmavé, pridám ďalší Vidíš ten rozdiel, teda táto strana je trošku tmavšia. Vyzerá lepšie, ale ja si musím dať korektor proste. Pod oči, ja mám fakt rada korektor a proste... Vidíte? Proste ten korektor si celé prejasnil. Vyzerá to ľahšie, lepšie, ale toto BBCčko fakt super vyzerá. Na leto pre mňa úplne super. Ideme ďalej. Mám tu tento tu make-up od Maybelline. Ten si dám najprv na ruku. S tým, že si dám trošku takto si ho napumpujem na ručičku. Toľko to, ale... A dám si tam korektor od NYXu.
Môžete vidieť ten rozdiel medzi korektorom v mojom odtiene a make-upom nie v mojom odtiene, takže musím zamiešať a spraviť z toho niečo medzi, aby to nebolo zase ani tak tmavé, ani zase niečo tak. Čo sa tu opalujete? To je čo voľaká nová móda, vybavovať sa blízko štreky. Kaponku pôjdeme opravovať len ak pôjde aj Ďuro. Nikomu nenamáčaj, nejedem nikam, však je kráša jak bola. Ambrožkovi sa to takto vácej ľúbi. Je taký uvoľný. Pozor, Juraj, vysmieraš sa Bohu? Ja môžem, mám s ním dobrý vztah. Ale čo ty? Ty sa za ním len krčíš. My sa ho nebojíme. Ale on vie, čo sa bojíte. Pán je spravodlivý. Dá nám to pocítiť. Ty kokos Janči, schovaj ten poštek, lebo ti rovno šleme blešček. Divne sa tvári, no. Poďme do krčmy, ak má pršať. Ďuro ide s nami? Nikam nejde. Mám robotu na pošte, musím volať čo zebrať. Hode. Dvorici. Táto tu strana je oveľa viacej presnejšia, ale tento tu make-up je teda glow, takže viem, že nemám od toho očakávať proste BBCčko a BDCčko proste a proti glow make-upu od ale teda, ako som spomínala, dostanem make-up aj mojej babky, pretože už sa nemaluje, takže very good. Aj som si tam ešte korektor, pretože fakt bez toho korektoru I don't know, neviem prejsť. Počkaj ma tu. Tatínčko sa hneď vráci. Došiel nám listeček na počtu, sme sa buď. No. Keďže tu mama nemá žiadnu, ale že žiadnu lícenku, idem použiť. Dáme si tento tu od Essence. Čo to je? Prímete alebo čo? Krista zlatý. Ty čo tu trískaš? Jaká si to dneska je fešada, čo si zamkla? Voladze na stole mám ten žltý listeček z pošty. Došla mi kľúčenka do rapidečky. Zbehni mi pre neho, prosím. Však si ho dones sám? Ja, však je to záklep. Ja. Brmbali, tvoje blbé forič, prestan chlastať. Ty kokos. To čo je? Highlighter. Tu mama nemá žiadny, taktiež ako aj kontúru. Takže ma napadlo, že ako highlighter by sme mohli použiť tento tu lesk. Dala by som si ho trošku na nos aspoň. Precious Sunshine Lip Gloss. Ale, my sa poznáme. Na čo kúkáš? Kam? Na čo kúkáš? Dorici. Hraj sa. Hraj sa ďalej. No. Idem si spraviť obočko, rozčešem si ho, zamalujem si ho. Prečo ja si pretočím reklamu? Keby ste to dali, ale čo ste si šla iba na cuklo? Na ráno. Ja som ráno pekne, ty máš rád sladký. Si vysoká. Pokryje, bezcenný. Dojdem inak.
Ale Dorice, kúkneme sa. Ty ma sleduješ? Juro, ako sa to s ním rozprávaš? Ale teba nepoznám. Či si ty? Jaké pekné meno máš. Možná sme rodina, ne? Však sme, som tvoj syn. Ne, že Počúvaj ma, kto ti to nám vyprával takéto somariny, ha? Mama, Mama, ako sa volá tvoja mama? Monika Hrachová. Hrachová? Ja to mi veľmi povedala. To bude tá Ryšarka z Orešian. Otec bol mesiac, taká pekná, zmizla pred takými 6-7 rokmi. Ne, pani učiteľka, ja som s ním nič nemal. Koľko máš rokov, chlapček? 7. Máme klípe prázdniny. Tak ma mama poslala, že mi chvíľu vysí na ku otcovi. Ale ja som není tvoj tatko, rozumieš? Pani učiteľka, dobre, však to sa musí vysvetliť, len to nikomu nehovorte. Máš chlap! Dorice, Erika. No, tiež tu nemá mama očné tiene, takže má tu mama linky, použijem teda obe, použijem aj od Gabriely Salvete, aj od Farmacy. Začíname s Farmacy. Zdravím, chlapi. Ahoj, Tereska, čo máme na raňajky? Pivo a rakovicu. No, Raňajky sú základná. Inak bol sa to na vás sťažovať farár, že ste mu tú vitrinku ešte vylepšili. Ale to je kaplnka. A náhodou sa nám celkom podarilo. Teda, mohlo by byť aj lepšie. tak nám to nemal dať robiť. A my nie sme sokári, my sme Jej, profesie, táto má perfektný aplikátor, normálne Farmacy ma prekvapilo. Dobre sa s ňou pracuje, teraz táto fixková od Gabriely Salvete. To sú blbé fóry. Normálne rakovica. Hej, tak nám nalej z tej fľaše pred našimi očami sem. Nemám rada fixkové linky, zlý aplikátor, idem to dokončiť tou druhou od Farmacy, pretože ešte taká vyberávaná linky nie som, ale táto má perfektnú štítinku. Poď, zlatý, poď. Poď, daj toto. Poď, nemýšľaj, pivo. Alkohol. Však jasné. Téza, dojedz nám rum. Skúsme pivo. Aj pivo chutí ako voda. Aj toto chutí ako voda. Je to krušné? Tereza, ty pančuješ alkohol? Vol? Určite nie. Až takto. To je neuveriteľné. Nič nechutí ako alkohol. A ja sa pýtam, kde zmizol alkohol? Kultivácia, no áno. Žiadny stres. Všetko dopuchne tvoje dom, otestujem, dobre? Prepačte, môžem sa opýtať, o čo tu vlastne ide? Dobre, už som si rozhľadala celú linku, neviem robiť linky. Čo mám skvelý aplikátor, som to pokazala fixkovou. Lešil, však som s tebou už od strednej, 15 rokov. 17. No vidíš, no vypadáš, že keby to bolo len 15. Prečo si mi zatajil, že máš decko? Nezatajil, lebo tak som nemal čo, ne? Nemôže byť moje. No, videla som, jak sa na škole okolo teba krútila. Aj balík. Áno, však ale aj okolo Rakovky sa mrzeli všetci. Kľudne toho chlapčiska môže mať s Milošom.
lebo s Jakešom, lebo s Čuvým, lebo s Šulím. Keby to bolo ich, tak sa asi veľa brnkali. Idem pre odlučovať. A ja som sa chcela volať Brnkalíková. Idem tú linku. Veci, no. Napaľa nás šanca. A nevypadá na 17. Na to je dosť malý. Vypadá na 6 alebo 7. 7. Pekne celé oko som si... Je to voda. A keď je to naozaj voda? Možno je to sprizávaný. Do všetkých pliach naliali vodu a my si iba myslíme, že je to alkohol. Sme zmanipulovaní. Aj Lásko? Chudák. Všetko sme ho nutili ochutnávať a kúpni ako hotovo spáli. Iba to hrá. Lásko! Kaša. Nie, raz to. A čo sa to s nami stalo? Ako budeme teraz žiť? Mňa by skôr zaujímalo, že ako mi vyplatíte všetok tento alkohol. Dobre, a nebude to také ako No, predtým, to som vám tam ešte dala ale... vlastnú 1% zľavu a... No a však ľudia, že myslím, spôsobu, prečo nie vyplatíte. Takže ešte vyplatíte. Sorry. No tak možno je to nejaký druh chrípky, no a za týždeň to zmizne. Týždeň? Veď to je aj 7 dní. Ale možno sa to dá liečiť. Poďme za doktorom. Za doktorom. Za doktorom. Ideme Dobre. za doktorom. Ja už tú linku opravovať nebudem. A pozvala by som očné niečo aj tuto dole. Za doktorom. Jednou víkendou s tím pan doktor odešel. Jel nervy na císky a vylečil si vše. Doktor ho prostřepal. Dobre. Keďže mamina nemá očné tiene, tak som si povedala, že ich nahradíme nejakou dám tento tu dobre, viacej to nebudem opravať. Zabudla som na púder, na tú farmacy, stávam si tam farmacy púder. Použijem tento tu štetec od farmacie. Na mne nie sú takéto prepúdrované, premake-upované make-upy. Použijem skin tint a púder nemám. Tak som sa vyjadrila v minulom videu, teraz použijem to ešte na druhú stranu. Teda to video som ešte nevidela, ale... Teraz by som išla na to, že Sky High sem, Pharmacy tam Riasenku, porovnám ich objemovo a celkovo.
babovú obličku na stehne, prečo by nám nevrátili chuť chlastať? Nech sa páči, páni. Toto je. A to je čo? Pasta. Ja milujem Sky High, vy to už viete z minulého videa, ktoré už dávno je vonku. A prečo nám nechutí piť? Nemôžete nám urobiť nejaké CT alebo rentgenta? Nechám zaschnúť Call Me Queen, dáme druhú. Toto ideme vyskúšať túto Farmacy Double Lash Extended na dĺžku alebo na volume, dám na obe a má to také, že to je na dĺžku Čo keď to naozaj pomôže? a z tej druhej strany je to na volume. Neverím, že si mne toto urobil. Mne, čo som ti bola 19 rokov verná. Však 19 rokov ani nie sme spolu. No vidíš, ja som ti bola verná ešte skôr, než sme sa my dvoje dali dokopy. Ale ty, ono to. Erika, ja ti prisahám, ja som z Hrachovku, nič nemáš, ak my sa Ríšave vôbec nelúbili ani nelúba. Ale chlapček, a ty sa jak voláš? Juraj. Asi si istý, že toto je tvoj tata? Áno, som. Mama mi povedala, Že je to najväčší frajer dedzine. A to by sa To poznám už. Ale Zlatý, ja som sa nikdy nepodvedol. To muselo byť nejaké nepoškodené počasie, lebo bolo to také. Že sa nehambíš. Toto si nebudeme všímať, bude to na schvál, akože na schvál. Že ty to hráš všetky na táto zotka. Ale ja rodinu nebudem, víš, lebo pre mňa je rodina posvátna. Zlatý, to budú nero. Odchádzať spať pani učiteľke. Kým sa ty nevystavuješ z môjho domu. Dám si Farmacy, pre mňa je teda Od rána ti vyvoláva Blažková. Máš nej dojsť pre také pusinky. pusinky. Toto je na volume. Daj mi číslo na manku. 0905 0905 0905 Dobre. Ja mám jasného výhercu. Vyhráva to Sky High, ako aj táto je dobrá maskara, ale pre mňa je Sky High posvetná. Ja si neviem predstaviť inú ako Sky High. Dám si cerusku na pusu a vyskúšame si každý rúž. Rachovka, zdvihni to. Čo si sedíš na ušovačku? Rášek? Zlež ho tam dole, ale už aj. Dobre, tatko. A nehovorím. Nehovor mi tatko. Toto ja mám niečo s SNS ceruskami Boj. Nebrzdi, nebuď smutný, život je ples. odskúšané aj z Trendy Up. Biele stav. Mám odskúšané. Netrieskaj s tými dverama. Takto, jemno. To není takto. Prečo zrovna šťúr a peš? Víš? Dobre, ideme použiť The One. Niečo takéto. Davide, skázať ten peš. Tempo. Tuto je zastávka, poď sem. Skúšam si všetky, neviem, že či toto používala Neškráp, prosím ťa, neškráp. moja mama niekedy. Ale prosím ťa pekné. Ne, vyjdeme pešo. Nervóz. No, dobre, ideme si dať Miss Sporty Wondershare Shine. Dúfam, že ho naučíš dodržiavať miestne predpisy. Hej,
Teo, ja si nevšímaj, to je místnicí basov. Víš, taký ešte stretneš do... Duro, kedy si prídeš pre tie pusinky? Dajte ma kopre, Duro! Čo máte malý padák? Dobre, ideme pokračovať. Začnem najprv všetkými týmito vecami. Toto je, že? Akurát s medovou príchuťou. A potom tu máme raz, 2, 3, 4, 5 leskov. Takže vyskúšam 5 toto a 5 leskov a hotovo! Trošku sa mi sekáte, začala by som rimelom, keďže mama tu má 2 rimelové. Takáto farba. Takýto odtieň, docela pekne aj sa mi hodí, ale pre mňa teda v produktoch na pery je najlepší Essence alebo NYX. Mám strašne rada na pery. Takže Rimmel, v pohode produkt. Ideme použiť od Essence. Túto som mojej mame kúpala. Chcela som si to kúpiť aj ja. Jak poriadne, však ja sám mám zlomenú ruku. Ale to mi nebráni. Takáto farba. Jednu za porušenie predpisov, druhú za útok na verejného činiteľa a tretiu za to, že ani jeden z vás nemá rekordnú vestu, hoci ste účastníci nehodí. Ale tako neblázni. Znal sa stalo niečo strašné. Avon True. Od Avonu tu mám dve takéto farby. Nevieš, čo za tým môže byť? Zázrak. Konečne začnete žiť ako slušní ľudia. Pekné. Už to je prekliatie. Ticho! Niečo mi napadlo. Fire. Kaplnko. Prekliatie. Vodováha. Čo ti povia? Rimmel. V takomto nejakom odtieni 740. Romy, nesmokli. Dajte si pasa chalanisko. Ja fakt nemyslím... Pekné, ako aj Rimmel má docela v pohode produkty na pery, ale Tú cháškovú ne. Nikdy ne. Tu si zapíš za uši. Duro, dobre, potom autobusy dnes nechodia. Avon. Vietor postahal stromy cestou do Marešian. A ty, môj malý, ty už ideš domov. No, to si od decka veľmi neužil, čo? Istuša. To není môj haram, už som na to hovoril. Ja vím, že není Pekné, veľmi pekné tento Avon rúž. Ale ty si tiež slepý ako krv. Kolera. Dobre, raz by som taký už chcel. Je sympatná, ale ešte ne, sa mi to nehodí do kamery. Dobre, ideme na Mark Lip Gloss. Inak toto video má už skoro 30 minút. Celá dedina si o tom myslí. Oj, tak pozor. Ako? Divný aplikátor, také štetinky má. To vidím prvýkrát. Enzicom. Keď vás kĺby ťahajú ku dnu, je tu Enzicom. Pri zvýšenej hladine kyseliny močovej v krvi. To je taký na zväčšovanie pier. Som povedala, lebo trošku poštipkáva, ale nie veľa, keďže je to starý rúž. Inak moja babka mi dá aj paletku. Dva, ako moja babka na celých make-upoch vyzná, ale som to dáva teda na jej kozmetiku práve. Tak to trošku poštipkáva. A vidíte, dá sa to prežiť. Nie je to nič zásadné, čo by ste neprežili. Moje pery už trošku neprežívajú v toľkých vecí. Dobre, ešte 8 sekúnd. Miss Sporty Made to Last. Miss Sporty má docela obľúbenú značku, ako aj Pharmacy. Moja reč. Nevím. To je tekutý rúž. Starý boj dochádzajú mi nápady, pečený domu. Keď sa mi niečo nedarí, tak sa modlím. Tak sa modli. Práci nezakazujem, modli sa, koľko chceš. Môže sa aj zamýšľať.
Modlievam sa v kostole. Je tu nejaký kostol? Vidíš to voláky? Daj mi tu, daj. Aspoň nejaká kaplnka. Máš dobré základy. Oni dobre postavili. Dobre, ideme na Farmacy Lesk. Moja mama má tú značku Farmacy veľmi obľúbenú. Tento tu lesk na nej vidím veľmi často. Káci sa vybrali, brombalikovci. Ale ideme Jančím opraviť tú kapelku. Od mladých strašne zreprobili, tak nech. Ale my idem na právo. Dajte tak sa. Ja som ju sprečúval. To je pravda. Dík. Ale my ju musíme opraviť, aby sme sa zbavili toho prekliatia. Presne, venuj sa malému, my to zatiaľ za teba urobíme. Nerobte drahoty. Poďte si volať, čo cucnúť. Dobre vám. Dobre, potom tu máme tieto tu dva lesky od Miss Sporty Precious Shine Lip Gloss. Dám si ten vlečí najskôr a potom dám si na jednu stranu, jeden na druhú. Má v sebe zlaté trblietky. Veľmi pekný, by som nepovedala. To, čo nikto z vás nechcel. Ja strieľam od strieľa. Aj veď to chcela opraviť. Bratia, som rád, že sa vo vás už svedomie, ale idete neskoro. Neskoro. Keď si to urobíme raz. A všetci spoločne to opravíme. Čo je to plánes? Čo mohúci možno zasiahni? Čo som povedal? Toto je môj konečný make-up. Čo na to říkáte? Rozhodnutie súdu. Trasím tvoje opatere a budeme spolu navždy. Orván to máš ísť. Som strašne spokojná s týmto make-upom. 33 minút. Proste takýto make-up. Bolo mňa docela dosť v pohode. Išla by som takto niekde namalovaná? Určite nie. Ja sa takto nemalujem. Fuj, pre mňa je to najhnusnejšia vec. Ja použijem iba skin tint, korektor, blush, občas bronzer, ale iba keď je leto, nejaký možno ružavý odstieň na oči a maskaru. To je všetko. Možno nejaký ten gel na obočie. To je úplne všetko. Nemám tak veľa rúžov ako moja mama, ale v pohode. A ja sa idem odlíčiť a za chvíľu sa vrátim k druhému časti tohto videa, pretože spolu otestujeme ešte také 3 lesky, alebo 4 sú. Sú docela v pohode, teda sú také tie efekt a ja by som vám ich chcela veľmi odporúčiť. Takže sa idem odlíčiť, idem dať tieto linky, všetko toto, čo nevidíte tak veľa, inak občas si spravím linku, ale to je jedno. Takže tak.